Ako začať? Tak poďme od začiatku. Zdravím a vítajte pri ďalšom dieli s doktorom cez časový vír. A dneska si povieme, čo všetko sa udialo od začiatku vesmíru. Nebudeme to nejak naťahovať a rovno začneme. 0 sekúnd, puf, veľký tresk. Vznikol vesmír. Od 0 sekúnd po 10 na minus 43 sekúnd trvá tzv. Plancková éra. Toto kratučké obdobie je obdobie, o ktorom v podstate nič nevieme. Údajne sa tam ešte Ujo Albert a Ujo Max držali za ručičky a kvantová teória neodporovala teórii relativity, čiže predvládala kvantová gravitácia. Zatiaľ o tomto období ale nedokážeme zistiť v podstate nič. Energia bola koncentrovaná tak nahusto, že celý vesmír mal 10 na 32 Kelvinov. Pri takýchto vysokých teplotách je vlastne jedno, či to udávate v Kelvinoch alebo v Celziách. V nasledujúcich chvíľach až po 10 na minus 18 sekúnd došlo k rozloženiu síl. Čo to znamená? Ako veľa z vás vie, vo vesmíre existujú 4 základné sily. Lenže pred týmto obdobím boli všetky sily zjednotené do jednej. Čiže najprv sa od tejto super sily oddelila gravitácia, potom silná interakcia a potom sa ešte oddelila elektroslabá interakcia na dve, elektromagnetickú a slabú interakciu. Počas tohto obdobia je vo vesmíre stále ešte veľmi teplo, 10 na 25 Kelvinov, čiže častice, ktoré existujú veľmi krátko, vznikajú a opäť anihilujú na fotóny, čiže na čistú energiu. Medzi 10 na minus 18 až 10 na minus 6 tomu hovoríme kvarkovo-leptónová éra. V tomto období ešte stále tak teplo 10 na 12 Kelvinov, že stále vznikajú nejaké častice antihmoty a hmoty, ktoré opäť anihilujú. Lenže v tomto období dochádza k nerovnosti hmoty a antihmoty, čo ešte nie je úplne jasné, prečo k tomu došlo. Ale na každých miliard častíc antihmoty pripadá miliarda a jedna častica hmoty. Čiže každá jedna z miliardy prežila a je tu až dodnes. Od 10 na minus 6 až po 1 sekundu nastáva tzv. Hadrónová éra a vesmír sa už ochladil natoľko, 10 miliard Kelvinov, kedy sa kvárky ochladili natoľko, že dokážu vytvárať hadróny, z ktorých známejšie sú protóny alebo neutróny. Hmota začína vo vesmíre už nadobúdať istý dnešný charakter. Medzi 1 sekundou a 2 minútami od veľkého tresku, pri teplote asi miliardu stupňov, dochádza už k ustalovaniu aj zrážok elektrónov s pozitrónmi, čiže už prestávajú sústavne anihilovať. Vo vesmíre ešte si stále veľmi teplo na to, aby sa elektróny ustalili a pripojili sa k jadrám atómov, čiže hmota je stále ešte vo forme veľmi teplej plazmy. Ale je to dostatočne chladné na to, aby sa protóny začali spájať s neutrónmi a vytvárali aj nejaké nové prvky. Čiže také 3 minúty od veľkého tresku sa vesmír skladá hlavne z vodíka, z nejakej malej časti hélia a nejaké stopové prvky lítia a deutéria a trítia. Na ďalších 380 000 rokov sa vo vesmíre nezmenilo v podstate nič, len sa zväčšoval. Zmena prišla ale vtedy, keď sa vesmír ochladil na 3000 Kelvinov. A to je teplota, pri ktorej elektróny už dokážu naviazať kontakt s jadrom a neodlepiť sa. Hmota konečne prechádza z formy plazmy do formy plynu. Tým pádom je vesmír konečne priestupný svetlu. Práve v tomto období vzniká to mikrovlnné žiarenie vesmíru, ktoré je v podstate dôkazom veľkého tresku a môžeme ho vidieť ešte stále aj dnes. Od 380 000 po 150 miliónov rokov nastáva tzv. Temné obdobie. Vesmír už síce je priestupný svetlu, ale ešte nevznikajú žiadne hviezdy, ktoré by to svetlo vydávali. Po 150 miliónoch rokov ale začnú konečne vznikať hviezdy. Pokiaľ sa chcete o hviezdach dozvedieť niečo viac, pozrite si video o hviezdach. No a po 1 miliarde rokov začínajú vznikať aj galaxie. Vesmír je už veľmi podobný dnešnému, ale čo je pre nás podstatné, 9 miliárd rokov po začiatku vesmíru a môžeme už preladiť aj na opačný smer, keďže už je to bližšie prítomnosti ako veľkému tresku. Čiže pred 4,6 miliardami rokov sa stalo niečo pre nás veľmi podstatné a to vznikla slnečná sústava a 50 miliónov rokov potom vznikla v obyvateľnej zóne alebo tzv. Goldlichovej
To je zóna, v ktorej voda udržuje kvapalné skupenstvo. Naša krásna planéta Zem. Netrvalo ani 10 miliónov rokov a Zem už mala svojho nápadníka Theou, druhú planétu, ktorá sa s nami zrazila. Jednu z mála planét, ktoré na začiatku v slnečnej sústave existovali, ale boli zničené alebo vyhodené. Terra narazila do Zeme, pričom vyhodila veľké kusy hmoty na obežnú dráhu Zeme. A takto vznikol aj náš Mesiac. A spolu s ním okolo Zeme vzniká taký asteroidový pás. A dostávame sa ku geologickému členeniu Zeme. Prvé obdobie je nazvané Hadaikum, podľa Háda. Povrch Zeme pokrýva v tomto období v podstate len láva, má okolo 1000 stupňov, ovzdušie sa skladá z oxidu uhličitého a dusíka. Táto planéta veľmi nevyzerala, že by dokázala podporovať akýkoľvek život. Ak si spomínate na ten asteroidový pás, ktorý vytvorila Thea, z tohto pásu na Zem začali v tomto období padať meteority. A tieto meteority obsahovali niečo veľmi vitálne pre vznik života na Zemi. Boli to kryštáliky ľadu, ktoré priniesli na Zem vodu. Lenže Zem bola ešte veľmi teplá na to, aby tam existovala akákoľvek voda, čiže všetka existovala len vo vodnej pare. Na konci Hadaika sa ale povrch ochladil, vodná para vo vzduší skondenzovala a dosť dlho pršalo, až kým sa na svete vytvoril obrovský oceán. Teraz už táto planéta pripomína Zem trošku viac. Aj keď sa oceán vody zdá oveľa lepšie ako oceán lávy, stále to nebolo boh vie čo, keďže Mesiac bol v tom období neskutočne blízko, spôsoboval strašne veľké slapové javy. Čiže tento oceán mal na sebe sústavné vlnobytie. Boli to obrovské tsunami vysoké niekoľko kilometrov. Lenže týmito slapovými javmi Mesiac veľmi rýchlo prišiel o energiu a vzdialil sa a tým pádom sa oceán ukľudnil a končí Hadaikum. Nasledujúce obdobie je Archaikum, alebo taktiež zvané Prahory. Na konci Hadaika bola vlastne celá planéta pokrytá vodou. Archaiku ale sopečnou činnosťou začínajú vznikať ostrovy a pevnina. Ovzdušie je samozrejme ešte stále príliš teplé na to, aby vznikal akýkoľvek život, ale vo vode to je iný príbeh. A pred 3,5 miliardami rokov vo vode dochádza k niečomu veľmi úžasnému. Je to jeden zo 4 najťažších krokov pri živote a je to vznik života samotného. Život vzniká tak, že praveké oceány boli kyslé, čiže mali prebytok vodíkových jónov. Ale dole na dne týchto oceánov boli hydrotermálne gejzíry, ktoré vyvrhovali minerály a zároveň boli zásadité, čiže obsahovali ohájovny. Keďže obsahovali tieto minerály, boli celkom vhodným zdrojom na to, aby tam vznikli aj komplexnejšie látky, ale na to bolo potreba ešte niečo. A to by mohli zabezpečiť nejaké elektrické výboje. A presne tu nastupuje tá kyslosť a zásaditosť. Pritom ako si vymieniali elektrické náboje, praveké oceány a hydrotermálne gejzíry, musel tam prebiehať nejaký elektrický prúd. A už aj podľa dnešných experimentov vieme, že stačí len nejaký metán, nejaký amoniak, pustíte cez to prúd na dostatočne dlhú dobu a vzniknú vám aminokyseliny. A máte tu organickú chémiu. Molekuly sa účinkom prúdu preusporadujú do komplexnejších organických makromolekúl. A to už je základ života. Pokiaľ bol niekde v týchto hydrotermálnych gejzíroch nejaký výklenok, nejaká maličká škára, tieto organické látky mohli byť vcucnuté dovnútra a tam si mohli vytvoriť v podstate taký vlastný ekosystém. Po dostatočne dlhej dobe si v podstate mohli vytvoriť obal a takto vznikla prvá prokaryotická bunka. Tieto bunky si ale vytvorili niečo, čomu hovoríme DNA a je to základný vzorec pre celý život. Každý organizmus má svoju vlastnú DNA a tá určuje, ako má organizmus vyzerať. Vďaka DNA ale môže nastávať evolúcia. Evolúcia prebieha tak, že pri kombinovaní rôznych DNA vznikajú nové vlastnosti a tie, ktoré sú pozitívne, prírodný výber nechá, ale jedince, ktoré majú negatívne vlastnosti, prírodný výber postupne nechá vyhynúť. A takto prežívajú len tie dokonalejšie jedince. Máme tu život. Prokaryotické bunky sú primitívne, ale zatiaľ stačí. Rozmnožujú sa iba nepohlavne a nemajú veľa funkcií. Stravujú sa len vymieňaním chemických procesov, ale okolo tých 3 miliárd až 2 miliárd, nevie sa to presne, sa naučili jednu celkom podstatnú vec, a to fotosyntézu. Dokázali vymeniť slnečné žiarenie, oxid uhličitý a vodu za podstatné organické makromolekulové látky a pričom vedľajší efekt bol kyslík. Ďalšie obdobie, zvané proterozoikum alebo starohory, v tomto období už dochádza k pohybu tektonických platní, čiže začínajú vznikať kontinenty, nie ako ich poznáme, ale kontinenty, ale dochádza k druhému dôležitému bodu pri vývoji života, a to z prokaryotických buniek vznikajú eukaryotické. Tento proces je veľmi špecifický a môžeme byť radi, že sa to vôbec stalo, pretože ide viac menej o náhodu. Došlo k tomu tak, že jedna prokaryotická bunka vstrebala druhú prokaryotickú bunku, ale namiesto toho, aby ju rozložila,
spolu začali žiť v symbióze. Keďže tá malá bunka nepotrebovala v podstate sa pohybovať, nepotrebovala si zháňať stravu, pretože všetko jej zabezpečovala tá veľká bunka, mohla svoju energiu využiť inak. Tým pádom produkovala energie viac a tá veľká bunka mohla dorazť do väčších rozmerov, mohla si vytvoriť nové organely a postupne sa aj z tej malej bunky stala jedna z organel. A takto vznikajú eukaryotické bunky, z ktorých sú zložené všetky dnešné mnohobunkové organizmy. Eukaryotické bunky majú jednu veľmi zaujímavú vlastnosť a to dokážu sa spájať s inými eukaryotickými bunkami. A týmto spôsobom pred 800 miliónmi rokov vznikajú mnohobunkové organizmy. Niekoľko eukaryotických buniek sa pospájalo a postupne diferencovali svoje funkcie a tým vzniká organizmus, ktorý sa neskladá z jednej bunky, ale z niekoľkých buniek. Ku koncu proterozoika sa stalo ale niečo, s čím by asi nikto nepočítal. Na povrchu je veľa sopiek, ktoré vyvrhujú do atmosféry oxid uhličitý. Ten sa v atmosfére mení na kyselinu uhličitú a následne prší na Zem ako kyslé dažde. Tieto kyslé dažde rozleptali povrch Zeme a tým pádom všetok oxid uhličitý z atmosféry vložili do Zeme. Ale vďaka všetkým dnešným globálnym oteplovaniam a týmto blbostiam už by sme mali vedieť, že oxid uhličitý je zodpovedný za to, ako teplo je na planéte. A keďže v atmosfére nebol v podstate žiaden oxid uhličitý, na planéte bolo veľmi zima, pretože nebolo nič, čo by udržiavalo infračervené žiarenie. A nastáva niečo, čomu sa hovorí teória snežnej gule, pričom sa celá Zem pokryla niekoľko kilometrov vrstvou ľadu. Toto trvalo asi 15 miliónov rokov a nevyzeralo to veľmi sľubne. Ale aj keď bol povrch Zeme zmrazený a niekoľko stupňov pod nulou, jadro bolo stále teplé a sopečnou činnosťou sa podarilo sopky dostať na povrch, ktoré znovu začali vyvrhovať oxid uhličitý a tento raz to rozmrazilo planétu. Táto snežná guľa sa mohla niekoľkokrát zopakovať. Ku koncu proterozoika je deň v hrubom slova zmysle rovnaký ako dneska. Voda má vysoký obsah kyslíku, ale čo je podstatné, životu vo vode sa podarilo prežiť snežnú guľu. Všetko obdobie doteraz sa označuje jedným slovom prekambrium. A ďalej nastáva farenozoikum, ktoré trvá až dodnes, ktoré sa ďalej delí na paleozoikum, tzv. Prvohory, a to sa ďalej delí ešte na kambrium. V kambriu dochádza k tzv. kambrickej explózii.